Ahojte, vítam vás pri našom novom projekte, podcaste, ktorý sa volá Lesmír Erika Baláža. Najskôr ale také krátke intro pre tých, ktorí nepoznáte mňa alebo nás, tak trošku sa predstavím. Ja som v podstate ochranca prírody, prírode sa venujem celý život, študoval som ekológiu lesa, robil som filmy, ktorými sme chceli spolu s kamarátmi v Arola filme viac upozorniť na potrebu ochrany prírody, nadchnúť ľudí pre prírodu. Robili sme rôzne kampane v rámci lesochranárskeho zoskupenia Vlk, potom neskôr napríklad kampaň My sme les. A pokračujeme ďalej všelijakými ďalšími projektami. Jeden z nich je projekt Lesmír. Je to projekt takých virtuálnych náučných chodníkov alebo takého sprievodcu divokou prírodou. A na tomto projekte robím s Leou, ktorá je tu dnes so mnou. Ahojte. A tak sme si povedali, že nás to celkom baví rozprávať o prírode ľuďom. A skúsime to posunúť ešte ďalej a budeme točiť spoločne podcasty. Takže buď sa budem rozprávať ja s Leou, alebo teda Lea so mnou, alebo niekedy sa stane, že tu budem mať vlastného hostia a vtedy sa budem rozprávať ja s hosťom. A toto je prvý diel a tešíme sa, že nás sledujete a dúfame, že nás budete sledovať aj ďalej. A ideme na prvú tému, ktorou je čo? Dnešný podcast venujeme téme lesa a tomu, že čo je to vlastne les. Ono to možno, že znie ako úplne jednoznačná otázka, ale v podstate si pod tým každý predstavuje niečo iné. Vidíme to najlepšie asi na tom konflikte lesníkov a ochranárov. Lesníci vnímajú les skôr ako cez to drevo, ktoré v ňom rastie, cez stromy a v podstate vidia hlavne tie stromy v tom lese. A ochranári zase sa pozerajú na ten les ako na taký systém rôznych vzťahov a všelijakých súvislostí. Tak teda povedzme si, že ako vnímaš les ty, čo si pod tým máme vlastne predstaviť? To je presne niečo, s čím som sa stretol aj na tej lesníckej škole, že vlastne som študoval lesníctvo a tam to bolo celé o tých stromoch. A ja som mal aj na konci pocit, že teda o tom lese som sa až tak veľa nenaučil, lebo to bolo o tom, ako dopestovať tie stromy a teda bolo to zamerané drevo. Ale niekedy sa hovorí, a také príslovie, že pre stromy nevidí les, tak asi aj to tak v tom lesníctve niekedy je. Pretože ten les ja vnímam ako ekosystém, to je zase taký pojem, ktorý už dnes každý používa, ale možno sa až tak veľa nevie o tom, že čo to je. A vlastne ten ekosystém je tvorený reálne, teda ten náš lesný ekosystém, tisíckami druhov rôznych organizmov. To môžu byť všelijaké organizmy, ktoré žijú v pôde, sú mikroskopické, môžu to byť huby, môžu to byť aj tie väčšie zvieratá, ktoré vnímame, ako sú jelene, vlky, medvede a podobne, alebo vtáky. A všetky tieto organizmy navzájom nejakým spôsobom vytvárajú ten ekosystém a sú previazané. No a prakticky to znamená to, skúsim to na nejakých príkladoch, aby som nehovoril nejaké teoretické poučky, že keď máme nejaký ekosystém lesa, tak všetko je tam navzájom poprepájané do takej miery, že napríklad, keď nejaký lišajník, v ktorom žijú sinice v symbióze, natiahne molekulu dusíka zo vzduchu a donesie to do toho ekosystému, tak podľa jednej štúdie tá molekula z toho ekosystému tam vydrží priemerne 1800 rokov. A čo sa vlastne stane? Že vlastne vyrastie, alebo ten dusík, keď tam je, ten lišajník zomrie, dostane sa do pôdy, ale v tej pôde sú organizmy, ktoré rozkladajú tie odumreté zvyšky. Tie živiny sa uvoľnia do pôdy, v pôde to chytia siete húb a vlastne tie huby ten istý dusík prinesú stromom, strom z toho postaví list. A ten list zase spadne a zase sa to celé akoby zrecykluje. Čiže je tam napríklad dokonalý systém recyklácie a to sa netýka len dusíka, to sa týka aj fosforu, to sa týka uhlíka, v čase klimatickej krízy je dôležité, to sa týka vody a všetko je tam takto akoby poprepájané. Takže taký jeden prvý príklad. No dobre, a teda keď popisuješ ten les ako takýto komplexný ekosystém, tak ako ten les vyzerá? Pretože ja keď sa povie les, tak ja si predstavím asi niečo, čo by sme pomenovali hospodársky les, kde proste rastú stromy husto vedľa seba, je tam skôr tieň. Tak to vyzerá aj ten tvoj les, ktorý opisuješ? No presne tak, ako hovorí, že tie dnešné lesy sú príliš husté, je tam veľa stromov, je tam tieň a väčšinou sú tie stromy rovnakého veku, jednoducho nie sú tam veľmi staré stromy. No ale v minulosti tie lesy tak nevyzerali, to je vlastne novodobá nejaká záležitosť, kedy sa snažíme tie stromy pestovať tak, aby sme maximalizovali výnos dreva. Ale v minulosti, a to nie tak dávnej, že keby sme išli len možno 100-200 rokov do minulosti, tak tie lesy vyzerali úplne inak. Veľakrát boli riedke, pretože to boli lesy, kde sa treba aj pásli zvieratá. Pásli sa tam ovce, kravy, kozy, svine,
všetko možné, takže ten les nebol taký hustý, ako je dnes. A keby sme išli ešte viacej do minulosti, tak častokrát sa tam pásli tie divé zvieratá, ako sú zubry, pratúry, divé kone, alebo úplne dávno mamuty a tak ďalej, keď sme sa posúvali v čase. Ale nielen kvôli tým zvieratám, ale aj kvôli iným vplyvom, tak tie lesy boli oveľa redšie, boli plné veľkých starých stromov, ale častokrát tie stromy boli ďaleko od seba, medzi tým boli voľné plochy, nejaké pastviny, močiare, všetko možné, no a tie staré stromy. No a v minulosti sa hospodárske lesy vôbec nesadili? No to je tak asi 400 rokov úplne najstaršie sadené lesy v úvodzovkách, lebo to sú stromy niekde v Nemecku a v týchto západných krajinách. U nás to má niečo cez 200 rokov históriu na Slovensku, vysádzanie stromov. No a predtým nie, lebo my tie stromy nepotrebujeme sadiť, oni tu rástli a vlastne tých ľudí nebolo až tak veľa, čiže si vlastne z toho lesa brali, koľko bolo treba, až kým tých ľudí nezačalo byť príliš veľa a vtedy sme začali stromy sadiť. No ale v minulosti vlastne tie lesy častokrát patrili nejakému panovníkovi, treba z nejakému kráľovi, a on mal práva užívať tie lesy a tým miestnym len akoby dal nejakú časť tých práv, že napríklad tam môžu pásť v tých lesoch, ale nemohli tam napríklad poľovať, alebo nemohli ťažiť duby, ale mohli palivové drevo si nejaké nachystať z nejakých druhov stromov, ktoré on povedal, že toto môžete a tamto nemôžete. A častokrát ešte tie lesy oni tvorili ako keby niečo ako hranicu medzi tými pozemkami, alebo niekedy aj medzi tými panstvami. Tá hranica mohla byť tvorená nejakým horským hrebeňom, ale celé to bolo vnímané nie ako dnes, že máme katastrálnu mapu, že je hranica a presne vieme na centimeter zmerať, kde je aký vlastník, ale vtedy bol ten vlastník za tým kopcom. A to celé, že z jednej strany kopca bol nejaký vlastník, z tej druhej bol nejaký iný a tam mohlo byť kľudne 10-kilometrový priestor, ktorý ako keby nebol nikoho. Celý ten priestor bol súčasťou nejakej také akoby širšej hranice a bola to vlastne divočina. Že ten les v minulosti, aj tie názvy, ktoré máme teraz forest, tak teda vraj to slovo pochádza od slova forest, čo znamená brána, že je to ako keby niečo za bránou, za hranicou toho nášho územia. A bolo to územie skôr ako keby nemenežované ľuďmi. Nikomu to nepatrilo, nejak to ľudia využívali čiastočne, ale nemalo to akoby toho vlastníka. To asi neboli teda len ako stromy, ale boli to asi rôzne také iné plochy, keď to bola divočina, že... No presne tak, že my teraz, keď si čítame aj tie historické knižky nejaké, tak to máme pocit, že to je les. Lenže oni kľudne mohli myslieť močiar a nemuselo tam byť až tak veľa stromov, ale bolo to tam napísané ako keby to bol les. No. Vlastne to bola nemenežovaná krajina. A trávili ľudia v takomto lese stále čas? Že chodili tam pre niečo? Využívali nejako toto územie? Chodili, bolo to veľmi akoby komplexné využitie toho priestoru, že taký pasienkový les. Tam samozrejme bolo aj drevo, čiže oni nejaké drevo z toho mali, ale súčasne na tej istej ploche pásli zvieratá. Dnes je to absolútne oddelené. Tam, kde sa pestuje drevo v tom lese, tak sa pestuje drevo, ale nepasú sa tam zvieratá. A vtedy to bolo spojené a ešte to bolo akoby využívané častokrát tak ešte viacnásobne, že tí ľudia preferovali druhy stromov, ktoré produkujú veľa semien, to sú hlavne duby a buky, pretože oni nepásli len tie zvieratá, ktoré žerú trávu, ale napríklad aj svine. A tie mali kedysi v stredoveku najväčšiu hodnotu, čiže aj ten les mal hodnotu z pohľadu toho, koľko svíň dokáže uživiť, pretože svine žrali tie žalude a bukvice. Takže páslo sa tam na tráve, krávy, ovce a podobne, pasli sa tam svine, bolo z toho aj nejaké drevo, čiže ten úžitok bol ako keby viacnásobný. To je zaujímavé, že ako sa tá hodnota lesa menila historicky, alebo ako to vnímame dnes, že vlastne ochranári považujú za hodnotný les, ktorý je akože divočina, kde vlastne možno ani často nie sú také stromy pekné, zelené, ako si predstavujeme. No. A že vlastne sa to vidia úplne niekde inde, že tá hodnota sa úplne mení v čase. No a úplne teda v tej minulosti tá najväčšia hodnota lesa bola v počte svíň, ktoré dokáže uživiť. Čiže keď si chcel niekto kúpiť les, tak vlastne to bolo podľa toho. Teraz to vnímame viacej cez drevo alebo cez hektáre, ale jednoducho to bol les, ktorý uživí 100 svíň, mal nejakú hodnotu a ten les na nížine bol oveľa menší ako niekde v horách. A tá hodnota bola teda podľa počtu svíň a nie podľa množstva dreva. A ako teda vyzerá taký úplne super les podľa teba? Že čo tam je, ako to vyzerá? Ja by som to prepojil s tou minulosťou, že by som išiel ešte trošku ďalej, pretože dakedy treba pred skoro 2000 rokmi, v časoch Rímskej ríše máme záznamy, ako tie lesy vyzerali. A to je aj ten les, ktorý ja si predstavujem stále, že takto má vyzerať ten divoký les. Nie úplne v horách, ale treba v tej nížinnej krajine.
A máme záznam od Pliniusa, ktorý tam má takú peknú vetu v latinčine. Sa hovorí, že Hercinium silve roborum vastitas intacta evis. A to je v preklade hercínsky dubový les, pustatina nedotknutá vekmi. No a on ako ju popisoval, tak vlastne ten les bol s množstvom starých stromov, o ktorých si tí miestni ľudia, to boli Kelti alebo tak si mysleli, že tie stromy sú nesmrteľné. Oni mali aj mnohé tie stromy za posvetné, alebo boli celé háje nejaké posvetné. No ale v tom čase tu žili ešte aj tie divoké zvieratá, tie pratúry, ktoré už dnes sú vyhubené, alebo zubry, čiže tie lesy boli naozaj divoké, bolo tam veľa medveďov, ale súčasne v tých lesoch, dajme tomu v nížine, bolo veľa aj vodných plôch, nejaké ramenáriek alebo mŕtvé ramená, močiare. Boli tam dokonca pri Dunaji treba z nejaké pieskové duny, pretože ten Dunaj ako sa presúval, tak on dokázal veľa štrku piesku niekde nakopiť, potom to korito odskočilo niekde inde a tak. Čiže keby ste išli takýmto lesom, tak tam stretnete proste korytnačku chodiť, stretnete tam vodné vtáky hniezdiť na stromoch, nejaké volavky, nájdeme tam tie staré stromy, nájdeme tam niečo ako polopúšť, tú pieskovú dunu a hneď vedľa bude nejaké mŕtvé rameno. Čiže obrovskú rozmanitosť tých prostredí, obrovské množstvo druhov, ktoré dnes ako keby ani pokope nikde nevidíme. No bolo by to úplne plné života, vrátane teda žiab a hadov a nejakých takýchto potvor, ktoré dnes ľudia nemajú radi možno, ale ten les bol extrémne živý a extrémne rozmanitý. A aké druhy stromov rástli u nás bežne v tom čase? No, vyzerá, že všetky, ktoré tu rastú aj dnes. A akurát, že to bolo viacej akoby zmiešané. Dnes, keď ideme niekde, tí hospodári sa snažia hospodáriť tak, že optimalizujú ten výnos, tak si povedia, tu je jeden druh stromu, alebo niekedy 2-3. Pri Dunaji bežne sú teda topoľové monokultúry, to sú takedy dokonca klony stromov, že aj tie jedince sú geneticky všetky rovnaké. No a v minulosti si viem predstaviť, že to boli desiatky druhov. Keď človek išiel tým lužným lesom, tak tam je niekoľko druhov vrb, niekoľko druhov topoľov, niekoľko druhov brestov, niekoľko druhov javorov, jaseňov, líp. Máme viacero druhov na Slovensku, dubov je niekoľko druhov. Čiže ten les bol úplne rozmanitý a na veľmi malých plôžkach sa tie druhy mohli striedať. Mne to napadá, pretože máme kopec takých názvov, že dubina alebo dubnica nad Váhom, kde sa proste často sa opakuje to slovo dub. Mali sme tu v minulosti veľa dubových lesov práve? No, určite áno, dokonca to je vidieť, že tie dubové lesy stále ustupujú, buď z historických nejakých leteckých snímok, alebo zo starých máp, alebo dokonca aj tu na Liptove sú dúbravy smerom na Liptovskú kokavu vo výške, 760 metrov nad morom asi. A je vidieť, že tie dubové lesy boli dôležité pre ľudí a dnes väčšina tých lesov pasienkových je premenená na nejakú ornú pôdu a rastie tam kukurica alebo niečo také, takže to z veľkej časti zmizlo. Teraz popisoval tú divočinu v nížinnej krajine. A ako si predstavuješ taký ten divoký les? V horách niekde, hej. Ale tak ono to bolo do istej miery podobné, hej, že vlastne aj v tých horách rástli veľké stromy, staré stromy, trošku sa zmenili možno niektoré druhy, že v tých horách je viacej ihličnatých stromov a tak ďalej. Ale aj v tých horách tie lesy prirodzené sú také ako keby redšie a je to do veľkej miery spôsobené aj tým, že je veľa veľkých stromov. A keď máme veľký strom, tak má aj veľkú korunu a tým pádom nemôžu tie stromy rásť pri sebe, ale rastú napríklad 20 metrov od seba. Aby mali do svetla. Aby mali, no vlastne áno, ale v podstate priestor, ten veľký strom potrebuje veľký priestor, tak jednoducho oni sú ďaleko od seba častokrát. Čiže tie pralesy si netreba predstavovať väčšinou ako miesta, kde sa treba presekávať mačetou, ale vyslovene ako nejaké siene alebo až chrámy, aj sa to tak popisuje niekedy, že je to ako chrám. To vlastne obrovské stromy, tie kmene sú ako také stĺpy a hore je ako keby taká klenba, taká sieň z tých korún. Čo je ale typické pre obidva druhy lesov je, že je tam veľa druhov stromov, tie stromy sú rôzneho veku, častokrát sú tam veľmi staré stromy. Keď hovoríš veľmi staré stromy, tak to znamená aké staré? No to sú minimálne teda stovky rokov, aj tých 1000 rokov to už je taký limit. A samozrejme rôzne druhy stromov majú rôzny nejaký horný vek dožitia. Medzi tie najstaršie u nás patria napríklad duby, tie sa môžu dožiť naozaj niekoľko, ako vysoko nad 500 rokov, možno až 1000 rokov. Potom tu máme také dlhoveké napríklad tisy. Tis je strom, ktorý sme vyhubili skoro všade, lebo má vzácne, trvanlivé, prúžne drevo, takže to bolo v minulosti veľmi vyhľadávané. Ale tis takisto sa môže dožiť viac ako 1000 rokov. No a napríklad v Tátrach borovica limba tiež sa dožíva vyše 1000 rokov.
No ale potom aj stromy bežné, také ako sú buky, alebo jasene, alebo lipy, tak okolo tých 300 až 500 rokov sa dožiť môžu, takže to je také bežné. No a vlastne treba si to predstaviť tak, že tie stromy sú naozaj obrovské, existujú záznamy, existujú dokonca aj fotografie zo Slovenska ešte takých starých dubov, lebo keď ten strom rastie 700-800 rokov niekde v nížine, tak je naozaj obrovský a ten priestor je ako v nejakej, keď vôjdete do dutiny toho stromu, tak je veľký ako normálna nejaká izba. Čiže pri obci Želiezovce napríklad na Slovensku bol taký dub, ktorý Esterházyovci používali pri polovačkách, že si tam chodili oddychnúť, mali tam stôl a stoličky v dutine toho duba. Alebo v dnešnom Poľsku bol taký dub, oni ho volali Baublis. To bol akoby dub pamäti národa litvianského. A tam sa chodili schádzať, tam mali niečo také ako keď kráľ mal nejakých ministrov, ako u nás vláda, keď zasadala, tak zasadli v dutine toho duba za ten stôl, urobili nejaké rozhodnutie, spísali to tam a bolo to pre nich akoby dôležité miesto. Takže takéto stromy tu v minulosti existovali, ale bohužiaľ už ich je veľmi málo v celej Európe. Mňa len ešte napadá, že dnes máme, ja neviem koľko percent presne stromov tvoria smreky, ale vlastne sadíme stále tie smreky, aspoň teda tu na severnom Slovensku hlavne. A v minulosti tu rástli prirodzene smreky tiež, alebo nie? Rástli tu smreky, ale v inom pomere, ako je to teraz, že vlastne v tých vysokých polohách ich rástlo viacej a čím ideme nižšie, tým ich bolo menej. Mohli byť aj vo výške 600-700 metrov, ako by napríklad na Liptove v tých nižších častiach. Ale v menšom zastúpení nebola to smrečina, kde bolo 100% smreka, ale bol to les, kde možno boli 2%, niekde 5%, niekde 10% smreka. Neboli to takéto rovnorodé smrečiny, ako máme dnes. Takže hovorí sa, že teda asi 4 až 5% stromov na Slovensku, tam, kde sú dnes lesy, by mali byť smreky. Tak to prirodzene približne bolo. My sme to vytiahli na nejakých 27%, myslím. A teraz vďaka tým kalamitám tak klesá postupne zastúpenie smrka tak, že máme asi 22% smreka na Slovensku. Čo je stále príliš veľa. Rozumiem tomu tak, že ten divoký les teda plní funkcie také ako, že sťahuje oxid uhličitý z atmosféry, zadržiava vodu, dusík premieňa na glisty a kadečo, všetko možné. Ale toto ten hospodársky les nedokáže robiť, pretože tam niečo chýba? Lebo teda sú hospodárske lesy menej hodnotné ako tie divoké lesy pre našu krajinu? Áno, je to vlastne do veľkej miery stratou tej rozmanitosti a tej funkčnosti toho lesa, že vlastne nedokáže. Rozmýšľam, že aký príklad dať, nejaký dobrý, lebo ten lesný ekosystém funguje ako nejaký organizmus, ktorý je v rovnováhe. Ako naše telo, keď je v rovnováhe, tak si udržiava nejakú teplotu stabilnú. A keď sa to hýbe niekde mimo, tak už sme chorí a môžeme aj zomrieť, keď sa to niekde dostane mimo nejaké rámce. Vlastne, no a v tom lese, čím viacej ho narušujeme, tým viacej tam dochádza k nejakým chybám. To je ako keby sme mali v tele rôzne zápaly alebo bojovali s nejakým vírusom alebo niečo také. Čiže už to nefunguje tak dokonale. No a najviac sa to týka asi pôdy a ťažby dreva. Vlastne keď ten starý les sa vyrúbe, ideme to premeniť na nejaký umelý les, tak vtedy dochádza k tomu, že sa poškodia tie vzťahy v lese úplne najviac, pretože náhla smrť tých všetkých stromov tak spôsobuje kolaps aj toho pôdneho ekosystému, lebo tam zomrú aj tie huby, ktoré žijú v symbióze so stromami, zomrú tam tie korene rastlín a zrazu sa ten ekosystém tak dramaticky naruší, že vtedy dochádza aj k zničeniu pôdy, napríklad sa mineralizuje humus, to znamená uhlík nám utečie do atmosféry. Tým, že sa rozpadnú tie štruktúry v pôde, tak tá pôda oveľa horšie zadržiava vodu. To znamená, máme povodne, keď to ešte narušíme nejakými cestami, keďže sa ťaží drevo, tak tam musia byť cesty. A tie cesty ešte viacej odvodňujú ten les. Čiže vlastne takto ten ekosystém ako keby degraduje a potom oveľa horšie plní tie svoje funkcie. No a vidno to veľmi pekne aj na biologickej rozmanitosti. Máme kopu druhov organizmov, ktoré sú chránené, sú vzácne, ubúdajú nám. Dobrý príklad je tetrov hlucháň. Toto je presne zaujímavé, čo sa týka výmery lesov, pretože hovorí sa, že výmer lesov na Slovensku stále rastie a že sme vlastne jedna z najzelenších krajín v Európy. Napriek tomu hlucháň je na pokraji vyhnutia, stále vlastne viac a viac. Takže ako to vlastne je s tými lesmi? Že sme na tom dobre alebo zle? Máme stále viac lesov alebo stále menej? No to je presne to odlišné akoby vnímanie lesa, že či sú les stromy alebo je to nejaký ekosystém. Takže napríklad ten hluchan to vníma tak, že les ubudol. On tam nie je. Že vlastne mu sa zmenšil ten priestor, čiže ako keby ten prirodzený les ubúda a to je taký akoby
základný problém aj ochrany prírody, na čo tí ochranári stále poukazujú, že vlastne nejde o to, že koľko je lesa, ale akú má ten les kvalitu, to je častokrát ešte dôležitejšie. No a tam je vidieť, že také príklady z minulosti, zase bola publikovaná v nejakej štúdii taká mapka, napríklad z Poľany, z 50. rokov, kde bolo i znázornené tie prestárle porasty. Lesníci majú taký pojem, keď je ten les prestárly, to je väčšinou nejaký veľmi prirodzený až prales. A väčšina tej chránenej krajinnej oblasti Poľana bola tvorená prestárlym lesom. Staré duté stromy, nekvalitné drevo, to je ten funkčný ekosystém, neznamená, že tam je optimálne drevo. A oni mali takú úlohu tie prestárnuté porasty, ako by premeniť na tie hospodárske lesy, kde bude viacej teda stromov a mladé stromy a radšej smreky ako kadečo a tak. A to sa vlastne dialo v tej druhej polovici 20. storočia veľmi intenzívne, že sa premenili tie prestárle lesy, to znamená pralesovité v podstate, na hospodárske lesy. No ale na Poľane, ktorá má 20 000 hektárov, bolo viac ako 11 000 hektárov týchto prestárlych lesov. No a dnes máme mapovanie pralesov na Slovensku, ktoré bolo robené pred pár rokmi a to ukázalo, že na celom Slovensku máme 10 000 hektárov pralesov. Čiže nám akoby dramaticky ubudli tie kvalitné lesy. Teraz naposledy sa to vlastne stalo za posledných 15 rokov v Nízkych Tatrách, kde sme mali veľa smrekových prestárlych lesov a teda veľmi prirodzených blízkych pralesom. Aj keď sa tam možno v minulosti trošku páslo alebo čosi, ale boli to lesy, ktoré nikto nevysadil a bolo tam kopa starých stromov, boli tam mŕtve stromy, žili tam tie hlucháne, teda bol to naozaj kvalitný les. A zmizlo asi 100 km štvorcových takýchto lesov, to je zase tých plus minus 10 000 hektárov. A len z územia Nízkych Tatier, čiže my aj za posledné obdobie, napriek tomu, že teraz už máme zákony na ochranu prírody, máme národné parky, máme všelijaké inštitúcie, ktoré by mali prírodu chrániť, tak vlastne ten kvalitný les nám ubúda a vlastne keď to niekto kritizuje, tak povie, no ale nám lesy pribúdajú. No tak Hluchan sa na to pozerá inak a tak ďalej, takže. Jasné. No a aký to má vplyv na tú krajinu, že máme viac teda hospodárskych lesov ako tých divokých? No vplyv to má taký, že jednak nám ubúdajú tie chránené druhy, ale potom máme problém s povodňami. To je veľmi často to, aj keď si ľudia, poslucháči, diváci pozrú spätne nejaké tlačové správy a pozrú si lokality, že kde boli povodne, tak veľmi často nad tou dedinou nájdete vyrúbané lesy. Takže veľmi to súvisí aj teda s povodňami, súvisí to so suchom, súvisí to s klimatickou zmenou všeobecne. Toto my veľmi nevidíme, ale je to to isté, ako keď jazdíme autom, že vlastne keď sa rúbu lesy, tak uniká ten CO2 do vzduchu, no a tak máme globálnu atmosféru. Je veľmi ťažko si to človek nejako vie uvedomiť, že teraz sme vyrúbali tisíce hektárov starých lesov a že koľko pribudlo toho CO2. No ale naozaj je to hrozne veľa, ale my sa snažíme zateplovať domy, robiť všelijaké opatrenia, aby sme znižovali tie emisie, alebo investujeme do priemyslu a podobne, ako spoločnosť. No ale pri tom manažmente lesa vlastne produkujeme veľké množstvo skleníkových plynov. Koľko máme dnes na Slovensku takých funkčných lesov? No to je ťažké povedať, lebo zase je to nejaká škála. Podľa toho mapovania pralesov máme len asi 10 000 hektárov pralesov, ale nie každý les musí byť prales, alebo teda že svoje lesy, ktoré nie sú pralesom, ale spĺňajú strašne veľa, alebo teda robia tie užitočné veci, ktoré robia pralesy. A tak to sú také väčšinou také poloprirodzené lesy, ktoré majú napríklad prirodzené drevinové zloženie, že nie sú, alebo sú rôznoveké a je tam aj nejaké mŕtve drevo, tak to by som si typol, že to je rádovo aj niekoľko desiatok percent, možno 20-30% slovenských lesov tvoria stále lesy, ktoré sú pomerne kvalitné a veľmi rýchlo by sa dokázali dostať do toho stavu, ktorý sa podobá pralesu, že vlastne my vieme trošku otočiť ten kurz, tak ako teraz sa to celé zhoršuje desiatky rokov, alebo dokonca stovky rokov, ten stav lesa sa postupne zhoršuje, tak vlastne on sa dokáže aj zlepšovať. Takže toto sú tie lesy, ktoré by najskôr sa vedeli priblížiť tomu prirodzenému stavu. Lebo sú tam tie prirodzené druhy, len to bolo v minulosti trošku nejako poškodené ťažbou alebo niečím iným, ale potenciál je tu pomerne veľký. A špeciálne teda by som povedal, že v tých Karpatoch, kde sme súčasťou karpatského oblúku, všetky tieto naše pohoria, tak je veľa lesov, ktoré rastú vysoko v horách, na strmých svahoch, nie je tá ťažba až taká ekonomická. A jednoducho mali by sme to nechať to na tú prírodu a mohol by sa ten stav zlepšiť. No, ale napriek tomu potrebujeme stále mať nejaké percento tých hospodárskych lesov, pretože potrebujeme to drevo ťažiť.
aká by mala byť ten ideálny pomer, aby stále fungovala krajina v pohode a zároveň by sme mohli aj z niečoho žiť. To je zase tak ťažké odpovedať, lebo pre tú prírodu čím viacej, tým lepšie samozrejme. Že to je vlastne akoby morálny nejaký kompromis potrebujeme urobiť, lebo samozrejme, keď toho bude viacej, tak budeme mať viacej hlucháňov, lepšie budú tie lesy sťahovať uhlík. To je, koľko toho pustíme, tak toľko vlastne tá príroda je schopná si zobrať a pomôže nám to, tak čeliť tým krízam, ktoré máme. Existujú také rôzne štúdie alebo také odhady, že ako by to malo byť. Existuje napríklad taká knižka, ktorá sa volá, že Half Earth. A tam Edward O. Wilson, taký americký biológ ochrany prírody, alebo tak by sa dalo nazvať, tak on tvrdí a teda argumentuje, že by to malo byť polovička Zeme. Keby sme chceli udržať biodiverzitu na svete a funkčné ekosystémy, takže to musí byť takéto veľké, ale to hovorí vrátane oceánov, brazílskych pralesov a tak ďalej. Takže ja si myslím, že na Slovensku teraz to, čo je reálne dosiahnuť, je mať nejakých, dajme tomu 10% lesov, ktoré boli prísne chránené, kde by sa nezasahovalo. Potom mať nejaké ďalšie percentá, možno väčšinu lesov, kde sa bude zasahovať, ale prírode blízkym spôsobom, že to nebudú tie monokultúry. A potom môže byť časť lesov, kde sa pestuje ten les intenzívne na drevo, alebo teda stromy sa pestujú na drevo, les nie. Takže dá sa to asi v nejakom horizonte 10-20 rokov dospieť do nejakého takéhoto stavu. A keby sme sa chceli prejsť do nejakého divokého lesa, tak kde by si nám odporučil sa ísť poprechádzať? Tak najlepšie asi na tie naše lesmírne chodníky niekde. Ale seriózne, najväčšia divočina je vlastne v Tatrách. Dnes napriek tomu, že Tatry sú zastávané a sú tu problémy s developermi, tak stále tu máme Tichú dolinu, kde máme chodník, máme tu Kôprovú dolinu, máme tu Belú, čo je úžasná taká divočiaca rieka. Máme tu Bielovodskú dolinu. Takže je tu niekoľko území, ktoré sú veľmi hodnotné z pohľadu ochrany prírody. Sú divoké, sú veľké a dá sa tam ísť pozrieť. Ale také menšie divočinky sú všelikde po Slovensku. Skoro za každou dedinou sa nájde nejaký kúsok lesa, kde sa nezasahuje, kde nejaký strmý svah alebo čo si zabudnuté jednoducho a ľudia si to vedia nájsť. A dá sa orientovať aj podľa nejakých map ochranárskych, dajú sa vygoogliť rezervácie, kde sa nachádzajú v ktorom regióne. Čiže na Slovensku máme niekoľko 100 rezervácií, kde je príroda prísne chránená a aj keď sú to malé fliačky, tak je tam taká menšia divočinka a cez mnohé idú aj turistické chodníky. To je super, že máme čím ďalej tým viac takýchto chránených území, aj keď sú možno, že malé, ako teraz sa nedávno schválila tá rezervácia Pralesy Slovenska, čo je asi super krok k nejakej pozitívnej zmene a hádam tejto divočiny bude na Slovensku čím ďalej tým viac. No určite áno a ja si myslím, že my k tomu prispiejeme aj týmto podcastom. Budeme tu dookola točiť témy, ktoré sa týkajú lesov, lýkožrútov, národných parkov, povodní, klimatické zmeny, hocičo. Takže ak vás to zaujíma, tak nás sledujte a budeme sa tešiť na ďalšie diely. Ďakujeme, že ste nás dnes počúvali a tešíme sa na vás na budúce.